priateľa, my vstupujeme do profesionálneho zápasu MMA prvého dnešného večera a uvidíme česko-slovenský súboj. Práve za Česko nastupuje do modrého rohu Michal Miller. Ten je naozaj skúsený MMA zápasník, hlavne teda ako amatér. V tom profesionálnom MMA bude toto jeho štvrtý zápas. Zatiaľ všetky zápasy boli ukončené predčasne, či už výhra alebo prehra. Takže to svedčí o tom, že Michal do týchto zápasov ide fakt naplno. Je vidno, že ten nástup naozaj užíva, čo je vždy veľmi dobre vidieť u zápasníka. Dnes ho čaká však neľahká situácia s Richardom Dobrodkom. Ale o to viac som zvedavý na tento duel, kde uvidíme teda už aj lakte a kolena a hlavne 5-minútové kola. Michal je už v klietke. Urobí si klasický okruh okolo klietky a bude sa pozerať na nástup svojho supera, ktorým je Richard Apač Dobrodka, mladší. A jeho už tradičná nástupovka, ktorej síce neviem názov, ale už sa mi to s ním spája, vždy keď ju počujem, tak viem, že Richard ide na scénu. A presne to, čo má za sebou, tak to by chcel mať asi každý zápasník. Vladimír Drakula Moravčík v pozícii trénera a jeho kolega Robert Bonny Delič. Takže skúsenosti až, ale predsa len v klietke je zápasník sám. Ale Richard dokázal v poslednom zápase na DFN 9 ukázať, že tie skúsenosti naozaj tam sú. Či už teda z toho MMA, kde aj ako amatér má viac zápasov, ako profesionál nestúpi do tretieho zápasu, aktuálna bilancia je 1-1. Tú výhru vybojoval na spomínanom DFN 9 v oktobri a prvý zápas, ktorý mal ako profesionál, nedopadol podľa jeho predstav. Ten sa uskutočil na CFN 2, kde prehral na pomerne tvrdé KO s ďalším premiantom, ktorým bol Adam Neupauer. Ale následne ten na DFN 9 ukázal, že sa z tejto prehry poučil a predvedol naozaj krásny výkon. Taktiež jeho super ukázal tiež krásy MMA, takže na tento zápas sa dalo veľmi, veľmi, veľmi dobre pozerať. Ale dnes, jak sa hovorí, máme nový deň. A nás čaká teda súboj týchto bojovníkov v bantamovej váhe. A uvidíme, kto si pripíše svoju druhú výhru, alebo teda kto si pripíše dnes výhru do svojich štatistík. Pre Richarda to môže byť výhra druhá, tak uvidíme. Máme ho už v klietke. A Rarach nám obok predstaví a následne potom si môžeme užiť tento zápas. Dámy a páni, čaká nás zápas o pravidlami MMA vo váhe do 61 kg. Čakajú nás tribola po 5 minút. Poďme si predstaviť modrý roh, 33 rokov, 172 cm na váhe 61,5 kg. Skore jedna vyhráva dve porážky. Medzinárodný šampión a vicemajster Českej Európy MMA pod vedením trénera Lukáša Plačeka. Dnes večer za Poderady a klub G24 Milan Milic Miller. Červený rok, 31 rokov, 161 cm, na váhe 61,4 kg. Skore, jedna výhra a jedna porážka. Šampión majstrov Európy Gama a Bako, Čech Grand Prix šampión.
Dnes večer pod trénerom Ricardom Rotovsači, Vladom Raučíkom a Robom Meničom. Za Banskú Bystricu a klub Drakulači, Richard Apáč Dobrodka. Rozhodcom v tomto zápasu je Martin Kralovský. Posledné poučenie pred začiatkom tohto zápasu. Pozdrav oboch zápasníkov a môžeme ísť na to. Prvý profesionálny zápas dnešného večera je pred nami. No tak poďme k profíkom. Presne ako hovoríš, poďme k profíkom. Richard začína pokusom o calf kick, ktorý je vždy veľmi nepríjemný. No už keď teraz tým začína, to znamená, čaká nás niekoľko calf kickov počas zápasu, ktoré vedia síce v tomto malom množstve neurobiť až taký damage, avšak v dlhodobom konteste to dokáže naozaj narobiť čarapat na nohách. Ale Richard pekne začína tými kopmi aj mení ten guard, čo je určite nepríjemné pre súpera. Tak Richo je veľmi šikovný postojar, predsa len pod vedením Vlada Moravčíka nemá na výber. Presne ako hovoríš, ešte tie skúsenosti z toho karate, čo aj vidíme na tom postoji rýchlom. Michal to hneď zobral do toho zväzovania. Nebude sa chceť určite prestreliavať s Richardom. To nikdy nie je dobrý nápad, avšak rovnako Richo Dobrodka je šikovný aj na zemi. Vidíme v jeho rohu Roba Deliča. Presne tak. Ktorého sme dnes večer už v dobrom spomínali. A to je naozaj zemiar par excellence. Takže či už postoji, alebo na zemi, je Richo Dobrodka veľmi nepríjemným súperom. Michal chyta single leg. Uvidíme, či sa mu to podarí dostať na zem. Taký kabibovský zdvih, ale nedopadlo to úplne podľa kabiba, ten by super hodil na zem, ale krásna robota od Richarda, ktorý to dokázal braniť. Ale stále sme pri tom pletive, kde pracujú obaja. Richard tam chytá gilotínu. Ale púšťa to a krásne koleno tam prešlo. Dobre to tam načasoval pri tom odchode. Michal to určite cítil, to koleno. A opäť ďalší calf kick. Michalovi sa začína už aj farbiť ľavá strana rebier. Áno, prešiel tam jeden ten kop. Na začiatku krásny front kick, ktorý dopadol na bradu, ak som to správne videl. A opäť sme pri tom istom. Veľmi vysilujúci štýl boja toto, pri tom pletive. Také toto zápasenie. Určite áno, ale nemá na výber Miller, pretože po tom front kicku, ktorý tam schytal na bradu, si myslím, že potrebuje trochu vydýchať a pomaznať sa na pletive. Presne ako hovoríš. Avšak teraz je práve Richo Dobrodka, ktorý to tam zväzuje. A opäť otočenie. Tu máme otočenie. Sme v polovici prvého kola. Pekné údery od Richarda na rebra svojho supera. Naopak Michal tam posiela údery na hlavu. Richard sa tam bude snažiť možno nejaký ten lakeť. A videli sme tu krásny lakeť a ďalší lakeť, ktorý asi cítil aj Michal. A opäť pokus o ten single leg. Ale Richard to pekne bráni. A opäť pokus. Teraz si ho strhol rovno na seba a dáva mu chrbát. Do veľmi nepríjemné situácie sa dostal Michal teraz a Richard tu pekne sa snaží o to RNC, ale Michal sa zároveň aj točí. Avšak zavrel Richo bodylock a hlavne dostáva tam ruky pod Mišovú bradu. To bude veľmi, veľmi ťažký záver kola pre Michala sa z tohto dostať. No ešte je to stále minúta 40 do konca, takže ešte ani zďaleka nekončíme a Mišo je v zlej pozícii. A to je krásna pozícia pre Richarda. To určite a áno, to a je to veľmi hlboko. Richard to dokázal a napravil zaváhanie z CFN 2, kde dostal teda KO. Nádherná oslava. Zaslúžená oslava, určite budú veľké oslavy dneska v Dracula Gyme. Richard to dokázal. Nádherný výkon hneď v prvom kole ukončiť tak skúseného supera, akým je Michal Miller. OK, môže byť. A nebudú oslavy iba v Dracula Gyme, ale aj tu u nás v Martine, kedy nás čaká ešte afterparty po tomto gala večeri v pasáži, kafe pasáž, kde sa verím tomu všetci stretneme a oslavíme tento skvelý večer. Máme za sebou 3 zápasy a 3 dopadli predčasne. Tak. Môžem si teda oficiálne vyhlásiť víťaza, ktorým sa stáva Richard Apáč Dobrodka, ktorý je vidno, že si túto výhru fakt užíva.
Je to určite zaslúžená výhra. Dobre vieme, ako Richard maká. Poďme si oznámiť oficiálne výsledok zápasu. V prvom kole, v čase 3.26, Richard sa vyhrá na stranu červeného rohu Riernej Tenčov. Richard Apač, dobrovka. Opäť klasické potenie. Erik pri komentátorskom stanovišti spomínal, že si vlastne napravil tu potom poslednú zápase tu na CPN Vojde. Veľmi sa teším a gratulujem ti víťazstvu. Ako sa ti páčia eventy Golden White Night? Predovšetkým si chcem poďakovať, že tým celým sa nám prišli podporiť. Naozaj sa to veľmi vážime pre nášho kontúcu, pre Bajderov. Je to obrovská podpora, ktorá ja sa poháňa pred. A musím povedať, že tu hlavne je kondicenice, je to moje najmodobnejšie mesto. A musím tu cítiť momentu vážne sa mi dostane obrovský podpory. Takže aj pre organizácii. Že mi dali možnosť aj potom nešťastnom vstupe do profilu neviem obec zaujímať a napraviť si takto remenu. My sa rovnako tešíme, že šťastnú opäť máme a budeme sa tešiť, keď sa ešte niekedy tu na silke kouce opäť nás stretneme. Dámy a páni, Richard Apač, dobrovka, ďakujem. Ja by som chcel povedať. Dneska som tu nebodol, ja som vyťazila, ale bohužiaľ aj samozrejme nebohem krásne a bohem zlatoče. To vyťazko je pre teba.